Štyria draci vyhnali škodnú von z konca sveta. Kotmer, Henta, Thorin, Vincenzo alebo Vlad, všetci sú nenávratne preč. Zlo však na konci sveta ostalo. A teraz máme Ikarium. Je koniec a film Drako. Ignis Drako, zhoríš vo vlastných plameňoch. Terra Drako, priprav sa na smrť. Aeros Drako, priprav sa. Sila vašich artefaktov je teraz vo mne. Koniec sveta patrí len mne. Ha, ha, ha. Ikarium zničil drakov a ovládol celý koniec sveta. A to je vážený. Asi vážne koniec. Ešte ťa to bolí? Hej. Keby ma Valtor nepoškriabal, tak mi nič není. Au. Veľa nás nezostalo. Kde je Valtor? Zdrhol aj s tým malým trpaslíkom. Keď som bol v lese, tak som videl veľa vojakov. Vojakov? A monštra. Ako sú ďaleko? Ono je to relatívne v pohode. Celá Ignis Arbor je nedobytná. Určite. Je tu nejaké silové pole. Á, my sme vlastne zachránili toho draka večného ohňa. To asi preto. Nájdime ho. Nechcem tu stráviť zvyšok svojho života. To ako myslíš? Vstávajte! To čo robíš? Však vstávam, ne? Snívalo sa mi o tom, ako sme včera bojovali. Tak dosnívaj, lebo máme veľký problém. Aký? My sme včera vyhrali. No áno, my sme vyhrali. A niečo sa stalo na konci sveta. Aké je veľké to silové pole? Silové pole? Ticho buď teraz! Keďže sme zachránili Ignis Arbor, tak sme oživili draka večného ohňa. A kde je ten drak? Ty si ho nevidel? Nie. Tak ho poďme nájsť. Na čo? Aby sme sa odtiaľto dostali. To pre začiatok stačí. Zbalte si veci a zbrane, vyrazíme. OK. A ty si odkedy náš šéf?
tam svetlo. To bude on. Čakal som vás. Prišli sme pre odpovede. Stalo sa to, čo sa za celú históriu konca sveta nestalo. Videl som vojakov. Celý koniec sveta je hore nohami. Vždy, naozaj vždy tu boli družiny, ktoré chránili rovnováhu nášho sveta. 50, bojovníci sivej nory, druidi, Kotmen. Počuli sme o nich. Sú to hrdinovia. Kotmen a jeho družina nenechajú tento svet zničiť. Nikdy. Mýlite sa. Všetci sú preč. Všetci. Štyria draci ich z nášho sveta na dobro vyhnali. A draci? Tí sú zničení. Temný pán nekonečnej pláže zabudnutia Ikarium drakov zničení. A tento nás to je neporaziteľný. To tu máme zhniť do konca života, keď chceme žiť? Všetko je len a len na vás. No, nemáme veľa na výber. Buď tu zostaneme, alebo... Alebo? Máme vôbec šancu? Keďže Ikarium vládne silou drakov, potrebujete zbraň podobne silou. Jediný posledný artefakt, ktorý sa na konci sveta nachádza, sa volá amulet štyrozvier. Ten ukrýva v sebe silu draka, tigra, hada a medveďa. Vždy sú v ňom ukrytí mocní bojovníci tohto alebo iného sveta. S ním môžeme vyhrať. S ním a s dávkou odvahy, šťastia a pripravenosti. Už sme raz zvíťazili. Zvíťazíme znova. To je pravda. To by sme ale museli byť družina. Možno na koniec tejto cesty, náš svet dostane nových ochrancov. Nová generácia. Samotný amulet štyrozviera je pred zrakmi obyčajný obyčaj. Ukrytý. Na červenom vrchu, v Siluxovom lese. Sa však nachádzajú odpovede na vaše otázky. Veľa šťastia. Nová generácia. Takže amulet štyroch zvierat. Dnes už asi nie. Niekde sa utáborme. Utáborme sa tu. OK, tu sa utáborme. Zajtra pôjdeme po amulet. Hej, ale oni by mali trénovať. OK. No dobre. OK, my dvaja to skúsime. OK, tak my tu budeme trénovať a o 7 dní sa stretneme tu, v Ignis Arbor. OK. Veľa šťastia. Takže vy chcete amulet štyroch zvierat? Ha, ten nikdy nezískate. Počúvaj, Felix, ticho dvariť. Nie, Felix, ticho dvariť. Čo to tam je? Poďme bližšie. Ja ti hovorím, že ja pre to modrovlásko dvariť nebudem. A ty si môžeš bliakať, čo chceš, ty obluda. Ty si obluda, Felix. Sám si obluda. Nie som kuchár, neznášam kuchyňu, neznášam teplo a neznášam pece. A nerozčuluj. Budem sa sťažovať až u Ikariuma. Nikdy sa k nemu nedostaneš. Je mocný a má okolo seba ochránku. To je jedno. Ja proste nie som kuchár, ale bojovník. Chcem bojovať a nestrážiť krpatých modrovláskov. Proste prídem za veliteľom a nechám sa preveliť. Veliteľ to nepustí. Nikam. Zabudni. Nezabudni. Je ich tam docela dosť. Koho? Zajadcov. A prečo majú modré vlasy? Hej, ja mám modré vlasy. Sklapni, poďme bližšie. Neprišli sme na koniec sveta, aby sme tu vyvárali. Zabudli ste, prečo sme prišli? Ukloni sa. Áno, prišli sme ako bojová elita. Skočili sme ako pestúdi. Veď to.
sleduje tých troch. Mali sme radšej valiť. Teraz sa ti to radí. Ups. Potrelci! Do zbrane! Kam si myslíte, že idete? Čo sa staráš? A máš to, dedo. A kde máte ostatných? Tam sú. Kde? Tam schovaní. Modrovlasí, poďte sem! Utáboríme sa. Kde? Tu. Že sa ti zase nechce. Mhm. Že si hladný. Mhm. Uvnite. Dajte tu blbosť preč. Ako vás vlastne dostali? My moc nebojujeme. No tak máte šťastie, že sme prišli. Ako ste nás vlastne našli? Sme na výprave za niečím, čo túto vojnu môže vyhrať. A našli sme vás. A čo je to? Amulet štyroch zvierat. A čo je to? Artefakt, ktorý je ukrytý v temnom bodisku zeleného hvozdu. My sme dobrí strelci aj bojovníci. Ste tvrdili, že nebojujete. My traja moc nie, ale oni dvaja áno. Aha! Zoberiete nás? Nie, a poďme spať. To bude asi najlepšie. Čo keby sme ten amulet získali my a potom by nám zobrali do partie? Hm, jasné. Nevidel som, že to bude také jednoduché. Ste len neschopní, modrovláskovia. Dokelu, kde sú tí dvaja?
Jaký? Naši dva bratia chýbajú. Možno šli na záchod. Asi hej. Ty blázni, išli po amulet, blázni. Samovražda. Najeme sa a odvezieme modrovlasík do Ignis Arbor. Najeme sa. Najeme sa. No dokiaľu, kde sme? No možno sme nemali odísť. No poďme tady. Počul si to? Veď tak hral Cotman. Poďme za ním. Cotman, potrebujeme tvoju pomoc. Prečo by som mal byť Cotman? On hrával na pištole a sedel na strome. Iba že to nie som ja. Cotmana nepoznám. A vieš nám pomôcť? S čím? Hľadáme amulet štyroch zvierat. Ten si musíte zaslúžiť. Ako? Chceš to fakt vedieť? Áno. No ako chcete. Tak chlapci, čakajú vás tri úlohy. Ja som Unix a vítajte v mojom svete. Prvá úloha je jasná. Ak nezačnete konečne bojovať, skončíte tam. Ľudia, ste strašne ofenzívni. Dobre, touto skúškou ste prešli. Počkajte tu chvíľu, druhá úloha príde za vami aj sama. Ako to myslel, že príde sama? Neviem, ale pripravme si lúky. Yeah.
máme to. Hej, máme to. Druhá úloha splnená. Aká bude za tretia? Tretia, posledná skúška. Bude tá najťažšia. Ste pripravení? Áno. Áno. A ty vyzeráš divne. Ty vyzeráš ešte divnejšie. Lulix, čo si nám to spravil? To urobil naschvál. My sme všetko splnili. Vymlátili sme jeho armádu. Vystrelali zombíkov. Čo ešte chce? Detka, je to divné. Buble to tu, sičí to. Vypadáme hrozne. Náhodou? Máš len tri vlasy. Aj ty máš len tri vlasy. Ty máš červený nos a nadváhu. No, aj ty. A prečo máme také divné hlasy? Lebo sme krati. Možno máme nájsť chamomilu? Možno. Nevážne, o čo tu ide? Aj na konci sveta je predsa krásne. Bývalo? No, keby si nevedel. Obyvateľe konca sveta hádžu zo svojich chatiek svoj vlastný odpad do lesa a vody. Robia z lesa smetisko, kradnú drevo, hlubú lesy. Keby sa starali viac o prírodu tak, ako sa starajú tu, bolo by nám lepšie. To teda hej. Správne. Chráňte svoje lesy a zver, lebo aj ten kúsok prírody, čo vám ostal, zanikne. A s ním zaniknete aj vy všetci. Ha, ha! Som Rita, strážkyňa Siluxovho lesa. Ja viem, chlapci mi nevrlí, pretože je tu zavretý s tými divokými už dlhé roky. On potrebuje len kamaráta. No nič. Vidím, že ste živí a zdraví. A to je dobré, deti. To je dobré. Získali ste od toho čudáka Siluxa amulet a teraz ho použite, prosím, s rozumom. Lebo deti, tu na konci sveta, sa z artefaktu plýtva. Prepáčte, že sme zdrhli. Ako ste dopadli? Amulet sme získali.
amulet štyroch zvierat. Áno, je to amulet štyroch zvierat. Ďakujeme, ale teraz to už nechaj na nás. Takže ste získali amulet. Ocenil som vás. Nevadí. Moja elita vás ale zničí. Valtor! Vráť mi ju, je moja. Ignáciu zahodil. Tak. Tak sa tiež na prehru. Teším. Pardon. Všetko dobré.
Sem poď. Teraz buď frajer. Do frasa! Kam bežíš? Veď si ťa len naporcujem a urobím z teba koláč. Nová generácia. Traste sa. Prichádza. Máš byť ochrankyňa sivej nory, novej generácie. S takým smiešným menom. Ha! Bojuj ako chlap a odhaď palicu. A prečo by som mal? Som Ikarium, vládca nekonečnej páže zabudnutia. A vrah štyroch drakov. A na teba. Palicu nepotrebujem. Oh!
To je všetko. Už bojujem ako chlap. Si zbabelec. Tak zbabelec. Lulu. Palica. Tak poďte. Zničím každého jedného z vás. Pretože ja som Ikarium, zvrchovaný vládca celého konca sveta. Henta. Ďakujem, že si nás privolal. Už to nechaj na nás. Hej, Luke! Tak sa ukáž, kotmer. Predveď, čo je v tebe. Henta! Thorin! Luke! Nová generácia. Teraz je to celé na vás. Watch.
Ideš. Okay. Môžeš. Nie, môžeš. Môžeš. What they want to kill? Do you really want to turn a table now? Vodí? Videj to. A tak. Zavodá. Ste tvrdili, že nebojujete. Okay. Čakám. Nová generácia! Ty radšej zales do tejto strany. Pripraviť. To som Ríškovi hovoril, sorry. Štart. No to ne. Mám. Zas chceš hrať? No, ideš. Kde ste boli? Boli sme preto na mule. Will really rearrange your life you live. Chill out my brother and then give her some flowers. Netrepne do toho! Toto pokazíme miliónkrát. Ticho, buďte chvíľu. Tu pri veľkej svini vám odovzdávam amulet. Ale no. Sme? Poďme na jasný. Ste, Start. Nová generácia. Nie. Tak sa ukážko. No áno, ale nešuchneš ma. Poď. Áno. Neboj sa, Lukáš, ako trafíš. Nie je to tvoja vina. Žije.